Ideme sa venovať tomu. Hrám sa na skrývačku. Hrám sa na skrývačku, alebo hra na skrývačku. A to povolanie je toto. Opäť dva gongy. Pripomínam pre tých, ktorí sledujú inkognito prvýkrát. Môžeme sa ešte poradiť? Dva gongy. Ja len sa pozriem na géniusa, tý odchod. Poď sem, Miško. Potrebujem vidieť Mišov ksicht, takzvaný. A čo ti to dalo? Dalo mi to, že Mišo vždycky má taký ten prvotný pilotný nápad a väčšinou je dobrý. Nie. Tentokrát... Nemáš? To, nie, ja som dlho rozmýšľal, že ako sa hrá na skrývačku. Môžete spolu sadnúť? Viem, ako sa hrá na fukáciu harmoniku, ako sa hrá na kontrabás, ako sa hrá na skrývačku. Ja si pamätám, Šarkán mi hovoril, ako sa na skrývačku hrali deti v Starom Ríme, pamätáte si, ne? Schovaný, neschovaný, idem. Hra na skrývačku je super, až do momentu, keď ťa prestanú hľadať. No to je. Ono sa netreba veľmi skryť, akože len tak trošku. Áno, čo je to kostra v kríkoch, víťaz minuloročný. Minuloročný, áno. Dobre, vieme to povolanie, vieme indíciu, niekoho si vyberte a hádam povedia aj to vaše povolanie. Pán Čekovský. Ďakujem, Panče. Ako hovorím... Moravské meno, Panče Kosti. Ako sama indícia už hovorí v svojom k nádhernom znení, ide o hru. Ide o hru. To znamená, že je to hra, ktorú hrajú dvaja až viacerí. Hej? Dajme tomu. Opýtam sa správne, ak sa opýtam, že Escape Room to nie je. Dobre sa pýtaš? Inštinkt, Marian, silný inštinkt. Vieš, čo ti poviem, ja som na inštinkte vyrastal. Takže, ide tu o to, že je niečo pred tým môjim superom skryté. Však? Aha. Je to skryté tak, že keď to nájde, tak sa veľmi teší, že to našiel. Hej, geocaching. Keška, pýtaj sa hneď na kešky. Geocaching, catching. S deťmi som chodil po Tatraška. A našiel si kešky? Našiel som. A ja som vždy len šeky našiel. To treba čítať odzadu. Chlapci, ja čo keď to bude hubár, taký profesionálny? Huby väčšinou sa ti neskryjú. Snažia sa, ale ja z dubáky napríklad veľmi pomaly utekajú. Profesionálny hubár, ale vie, moja mama. Mykologovia. Aha. Ja pamätám pani Kautmanovú, mykologičku, ktorá hovorila o tom, že huby sú ufoni. Že to nie je ani zviera, ani rastlina. Že to je úplne ja hovorím, ja, lebo kamaráta mám takého vegetariána, ktorý je ryby a on to vysvetľuje tak, že ryby sú vlastne iba hryby s očami, vie, že v podstate to je čo také. Tak... Marek, no, poď. Dobrý. Dále si vre. Takže to, čo je skryté, môže byť skryté aj v prírode. Uh-huh. Geocaching. No dobre. Chlapci, čo my budeme robiť? Doma, akože. Pokakaj záda. Fajn, naozaj veľmi dobré, ale priznávam, že tá indícia bola takisto veľmi dobrá. Naviedla vás úplne perfektne. Je to tak. Ako sa to správne teda hovorí? Lebo je keška a geocaching, alebo caching, alebo... Geocaching. Caching je to predsa len od toho, hej. Dobre, že... som to ja povedal, geocaching. Dobre. To je ako cash, vie, že to není zadarmo, vie, že... Ale hovorovo sa používa aj tak. Hej. To treba tak.